Ja som veľmi rád, že tu môžem byť dnes. Dnes večer mám tému, ktorá pokračuje v tých témach, ktoré ste mali včera a dnes dopoludnia. A tá otázka je prečo. Ja v poslednej dobe zažívam tú otázku veľmi často. Mám trojročnú dceru a to je moment, kedy prečo. A je to veľmi príjemné odpovedať na túto otázku, hlavne niekomu, kto má skutočne záujem o to počúvať odpovede. Lebo niekedy sa pýtame a v podstate je nám jedno, aká odpoveď zaznie. A práve za toto by som sa chcel teraz na úvod modliť, aby sme skutočne boli ochotní nielen si vypočuť odpovede, ale ich aj prijať. Tak vás poprosím, skloníme sa a budeme sa modliť. Svätý Bože, ďakujem ti za to, že si Bohom, ktorý dávaš život a Bohom, ktorý prichádzaš a dávaš reálne odpovede na naše otázky. A Pane, tak ťa prosím o to, aby aj v túto chvíľu sme boli tými, ktorí sú ochotní počúvať. Nielen počuť, ale aj rozumieť tomu, čo nám chceš povedať. A Pane, tak ťa prosím o to, aby to, čo budem komunikovať a to, čo sa budem snažiť povedať, bolo sprostredkované Tvojim Svätým Duchom a aby sme tomu rozumeli. Amen. Takže dostávame sa k takej zaujímavej časti, ktorá má názov, že prečo vstal Ježiš z mŕtvych. A dal som tomu taký podtitul, že prečo vlastne na tom záleží. A niekedy mám pocit, že o vzkriesení Ježiša hovoríme veľmi málo. Menej, ako by sme mali a menej ako prvá cirkev. Je zaujímavé, keď si prechádzate tými rôznymi záznamami misie a tých misijných Pavlových ciest, Petrovho kázania, všade tam na záver záznie to, že to, čo je dôležité, je, že Kristus vstal z mŕtvych. Že to, čo je dôležité, je, že Ježiš bol mŕtvy a už nie je. To je zaujímavé, že keď sa pozriete na tú Pavlovú kázeň v Aténach, tak tam je jeden taký perfektný moment, kedy tí ľudia ho zastavia a povedia mu, že zdá sa nám, že tu kážeš nejaké cudzie božstva. A tí z vás, ktorí budete čítať trošku ďalej, tak zistíte, že aké cudzie božstva sú to, pretože kázal o Ježišovi a zmrtvých staní. A tí ľudia toľko počuli o tom zmrtvých staní, že si mysleli, to sú nejakí dvaja noví bohovia, hej? Že Ježiš a zmrtvých stanie. A tu kázeň v Aténach končí tým, že všetko to, čo Boh hovorí, dokázal jednou vecou. A to tým, že Krista vzkriesil z mŕtvych. A toto je môj dojem, že niekedy nám uniká vzkriesenie. Ako väčšinou o tom hovoríme na Veľkú noc, v nedeľu, a potom sa už venujeme niečomu inému. Ale celá naša viera, všetko, čomu veríme, je postavená na jednom jedinom fakte, a to, že Ježiš Kristus bol mŕtvy a bol vzkriesený. Ja zámerne hovorím o týchto dvoch veciach, že Ježiš Kristus bol mŕtvy a bol vzkriesený, pretože sú to dve veci, ktoré sa dosť ťažko spracovávajú. Jedna je, že Kristus, Boh, zomrel. Včera sme niečo počuli o tom, že teda Boh je nesmrteľný a teda technicky by nemal zomierať. A toto je často námietka ľudí, ktorí sú nekresťania, že Ježiš v skutočnosti nezomrel. Že urobil to, spravil taký ako fake. Nejako to tam zvládol. Internet je plný takýchto vecí a poviem vám jednu perfektnú, ako tá bola najlepšia. Začína to tým, že to je jedno z vysvetlení človeka, ktorý má to dosť spoločného s jednou vecou, ktorú za chvíľku budete počuť, že k Ježišovi prichádzajú mágovia, alebo tí múdrci, hej? A donesú mu tri dary. Viete, aké dary mu donesú?
zlato, kadidlo a míru. Hej. A ten človek, ktorý podáva toto vysvetlenie, hovorí, že viete, ale kadidlo bolo plné kanabisu. Hej. Už to tu začína. Hej. A teraz pokračuje ďalej. V skutočnosti Ježiš nebol uzdravovateľ, ale len aplikoval ten kanabis na ľudí, ktorí boli chorí. A tí sa cítili fajn a bolo im veľmi dobre. A teraz prichádza moment Getsemanskej záhrady, kedy Ježiš ako si šípi, že je niečo zlé, tak vytiahne tú krabičku so zvyškom kanabisu a šľahne si ten zvyšok, ktorý tam má. A máme pocit, že aha, tak začne to byť zaujímavé. A ten človek tvrdí, áno, celé to prebehlo tak, že Ježiš bol v podstate zhúlený celý čas, išiel na kríž, ani to veľmi necítil, potom prišiel, dostal sa do hrobu, tak trošku vychladol, vyšiel von a ukázal sa učeníkom. Hej. Poviete si, toto je trošku divné a neviem, čo je väčší zázrak, že či to, že traja mudrci vedeli, že bude potrebovať kanabis, alebo to, že Ježiš stal z mŕtvych. Ale často ľudia povedia toto vysvetlenie na otázku Ježišovho skriesenia, že jednoducho Kristus nebol skutočne mŕtvy. Hej. Že obliekol sa do šiat záhradníka a tam sa tváril, že všetko je v pohode. Toto je to, o čom často počúvame od ľudí, ktorí sú nekresťania. Že ako Ježiš v skutočnosti nezomrel. Ale keď sa pozriete na ten záznam, tak je jasné, že Ježiš, Boží syn, bol mŕtvy. Nielen to nejako hral. Niekedy máme pocit, že Ježiš bol taký ako Superman. Viete, že trošku hrá, že je Clark Kent. Že jednoducho je taký tichý, utiahnutý. V skutočnosti je to stále Superman. Ale v tomto prípade Ježiš bol skutočne mŕtvy. Hej, potvrdili to ľudia, ktorí boli odborníci a profesionáli. Človek, ktorý bol profesionálnym katom, stojí pri Ježišovej poprave a je prekvapený. Viete z čoho? Že tak skoro zomrel. Preto zoberie kopiu a spraví test. Zapichne a vytečie voda a krv. A povie, fakt je mŕtvy. Hej? Toto je človek, ktorý je odborník. V tom Ježiša zabalzamujú a položia do hrobu. Zavalia obrovským kameňom a kameň úradne zapečatia. Čiže je jasné, že to nebol jeden človek, ktorému sa zdalo, že asi odpadol, ale že Ježiš bol skutočne mŕtvy a môžeme ísť ďalej, že Ježiš po troch dňoch vstane z mŕtvych. A znovu to, čo je veľmi dôležité a k čomu sa pokúšam dostať je, že to je fakt, na ktorom je založená naša viera. Nie je to domnienka, dohad a nie je to niečo, čo by sme mohli nazvať pocitom. Niekedy máme dojem, že to, čo je dôležité, je, ako sa vnútorne cítime, či prežívame Ježiša. Áno, je to fajn, je to skvelé, ale naša viera je založená na fakte, že Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych. Toto nemá nič s vašimi pocitmi spoločné. Nemá to nič spoločné s tým, že tak ja sa dneska cítim na to, že Ježiš stal z mŕtvych a zajtra sa na to nebudem cítiť. To, o čom Biblia hovorí opakovane, je, že môj drahý, je to fakt. A vy sa s tým musíte vysporiadať. Pavel na jednom mieste v prvom liste Korinťanom povie, že máme tu zoznam svedkov. A keď chcete, choďte sa ich spýtať. Ešte niektorí žijú. Nie je to nejaká halucinácia, ktorú mal pár ľudí. Sú to ľudia, ktorých môžete reálne overiť. A môžete sa spýtať, že o čom to celé je? Stál Ježiš z mŕtvych? Choďte za ním. Ešte aj ja som ho videl. To hovorí Pavel. Ja, toto je čosi, čo je pre nás veľmi dôležité. Čiže fakt vzkriesenia je pre nás kľúčový. A viete, keď vyberiete vzkriesenie, celé kresťanstvo sa vám zosype. Kompletne. Predstavte si, že Ježiš nebol vzkriesený. Super, prelial svoju krv. A čo? Čo z toho, keď je mŕtvy? Naučil úžasné veci. No a čo, keď je mŕtvy?
A apoštol Pavel robí takú krátku sumarizáciu toho, čo stratíme, čo sa stane, ak zoberiete vzkriesenie. Ak zoberiete Ježišove vzkriesenie zo životov kresťanov. A tá prvá vec, o ktorej povie, je, že ak však Kristus nebol vzkriesený, naša viera je marná. A Kristus nebol vzkriesený naozaj, celá táto konferencia nemá zmysel. Viete, ako, na čo ste sem prišli? Kvôli mŕtvému chlapikovi? Kvôli, ako, bol to skvelý človek, ale ak nie je vzkriesenie, všetko, čomu veríme, sa zosype ako domček z karát. Nemá to žiaden zmysel, žiadnu hlavu ani petu. Ježiš opakovane hovoril o vzkriesení, o tom, že zomrie a vstane z mŕtvych. Ak nestal z mŕtvych, je to celé na nič. Absolútne. Nemá to žiaden zmysel. Ak stratíte pojem toho, že vzkriesenie bol fakt, ak sa dostanete do nejakého pocitu, že a tak toto ja prežívam tak duchovne a tak, ste mimo, úplne. Nič vám nebude dávať zmysel. Pretože celé kresťanstvo je o tom, že Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych. Nezáleží na tom, v ktorej časti sveta sa nachádzate. Toto je to, na čom záleží. Kristus je ten, ktorý umrel a z mŕtvych vstal. A nielenže to, že naša viera je zbytočná, tá druhá vec je, že ani naše hriechy v skutočnosti nie sú odpustené. Neexistuje nič také ako odpustenie hriechov, pretože o tom, o čom hovoril Ježiš, môžeme kľudne pochybovať. Všetko dokladal jedným jediným dôkazom. A to, že zomriem a vstanem z mŕtvych. To bol jeho finálny dôkaz toho, že je Boží syn. A ak vynecháme toto, stratili sme odpustenie hriechov. Áno, môžeme si nahovoriť, že mali sme odpustené hriechy, je nám fajn. Môžete ísť do budky a tam vám to niekto povie, že áno, odpustené sú ti hriechy. Cítim sa na 5 minút dobre. Ale objektívne, ak nie je vzkriesenie, nepomôže nám to nič. A ešte ďalšie, čo je, ešte horšie, že ak Kristus nevstal z mŕtvych, tak tento život je objektívne to jediné, čo máme. A toto je katastrofálna informácia. Pretože tento život je totálne na nič. Ako, ak si myslíte, že tento život je skvelý, tak ste buď veľmi naivní, alebo na niečom frčíte. Ako, reálne, rozmýšľajte, tento život je na nič. Ako, bývam v Košiciach a každý sa ma pýta, zvykol si si? A moja odpoveď je nie. Na Košice sa nedá zvyknúť, pretože tam stále fúka vietor, alebo je tam zlé počasie. Hej? Ako, ja som nezažil deň, kedy by nefúkal vietor v Košiciach. A jednoducho, veci vám nevychádzajú, nikdy vám veci nevychádzajú. Máte nový mobil a nemáte signál. A na starom ho máte. Jednoducho, máte dva spoje, jeden stále mešká. Idete na bicykli a idete stále do kopca. Jednoducho, svet nedáva zmysel. Ale to je pravda. A toto sme priemerní ľudia a čo ľudia, ktorí sa majú úplne na nič. Čo s ľuďmi, ktorým bolo veľmi ublížené? Poviete im, čo bez skriesenia? Čo je ich život? O čom je? O ničom. Úplne. Pavel to povie tak, že keď nie je skriesenie, tak jedzme, píme, lebo zajtra môžeme zomrieť. Viete, koľko veľa pitia aj na svete, ktoré sa dá vypiť? Ako, kopec ľudí má vysokú spotrebu, ale stále ešte je ho dosť. A koľko jedla? Nielen tie zemiačiky, čo tu boli pred chvíľkou. Ale jednoducho, toto je logický dôsledok toho, čo sa stane, ak Kristus nevstal z mŕtvych. Nemáme žiadnu nádej do budúcnosti. Nemáme žiadnu nádej do večnosti.
nemáme nič. Tento život je to jediné, čo nám zostáva. A ak len tento život je to jediné, čo nám zostáva, na čo investovať do ďalších generácií? Poviete si, niektorí ľudia povedia, treba investovať do ďalších generácií. Nie. Ak je tento život jediné, čo nám zostáva, investovať do ďalších generácií je ten najväčší blúd. Pretože ďalšie generácie iba znehodnotia to, čo vy robíte. Lebo povedia, tento život je to jediné, čo zostáva. Tak prečo sa trápiť? Hej? Tak tátik zarobil a doví peniažky. Hej? Jednoducho, ak skriesenie nie je reálne, tak tento život je to jediné, čo máme. A to je katastrofa. Domyslíte to do dôsledkov a bude vám zlé. Že ak je tento život to jediné, čo máme. Uf. A teraz môžete povedať, a čo ak náhodou je tam niečo, choď do svetla a podobne, cítim to tak a podobne. Nie, ak reálne nikto nebol na druhej strane a nevrátil sa späť, tak kto vám to povie? Váš vnútorný pocit? Váš vnútorný pocit vám jeden deň povie, milujem toto dievča, a druhý deň povie, najradšej by som ju zabil. Hej. Toto je váš vnútorný pocit. Čo? Môžete dôverovať svojim vnútorným pocitom ohľadom večnosti? Absolútne nie, ani náhodou. Ako ak by som mal dôverovať môjim vnútorným pocitom o večnosti, tak to je katastrofa. Úplne. Koniec sveta. Hej. A som presvedčený o tom, že je to veľmi podobne aj vo vašom prípade. Hej. Ľúbim ťa. Už nie. Hej. A podobne. A jednoducho o tom toto často je. Ale Ježiš bol ten, ktorý bol na druhej strane a vrátil sa späť. A to ďalšie, ak skutočne nie je vzkriesenie a Kristus nevstal z mŕtvych, tak stať sa kresťanom je to najhoršie rozhodnutie, aké môžete urobiť. Pavel to povie tak, ak Kristus nevstal z mŕtvych, tak sme tí najbiednejší zo všetkých ľudí. Na čo je odpustenie? Prečo by som mal odpustiť môjmu nepriateľovi, keď nie je večnosť? Keď Kristus nevstal z mŕtvych. Práve naopak, naložím mu. Rozumiete, ako myslíte si, že mám vnútornú radosť, že môžem niekomu odpustiť. Hej? Nie, mám vnútornú radosť, keď niekoho preargumentujem. Moja manželka je z toho celá šťastná, úplne. A jednoducho, mám vnútornú radosť z toho, že áno, dosiahol som spravodlivosť, už tu a teraz. A väčšinou v môj prospech. Hej? A jednoducho, na čo fungovať? Poviete si, áno, mali by sme super pesničky, super chvály, ale o čom by boli? O dobrom pocite. To je to, čo vám, na čo vám záleží. Ako skutočná hodnota vášho náboženstva sa meria tým, čo bude po smrti. Akože teraz je to v podstate je to viac menej nie, že jedno, ale tak nie je to až také dôležité. Je to skvelé, hej, máte nejaké veci, ktoré máte nejaké princípy, máte nejaké duchovné zásady, ale ak je vaša viera len na tento život, len na to, čo je tu a teraz, to je dosť málo. Nezasávam. Však nie je vzkriesenia, Kristus nevstal z mŕtvych. Ak toto nie je tým faktom, čím žijeme, čo máme v našich životoch, tak nám kopec vecí uniká. A viete, ja sa znovu vrátim k tomu, čo som povedal na úvod. Toto je fakt a musíme ho tak prijať. Nie zduchovniť si to a povedať, nejako to tak cítim, že Ježiš je v mojom srdci. Ak neveríš tomu, že Kristus reálne vstal z mŕtvych, tak si mimo. Úplne. Nezáleží na tom, ako sa cíti, že Ježiš sa mi narodil v srdci a podobne. Vzkriesenie je fakt. A ako taký ho musíme prijať. A toto by sme stratili, ak by nebolo vzkriesenia. Ale Ježiš na tretí deň vstal z mŕtvych. Bol vzkriesený. Toto je to, čomu verím. A začnite na to tlačiť a zrazu si väčšina z vašich blízkych bude myslieť, že ste mešuga. Ešte taký trošku. Spýtajú sa ťa, si kresťan? Áno, čomu veríš? Tomu, že
bol Kristus, Boh, ktorý prišiel, ktorého sme zabili, mňa nevymnímajúc, a ktorý potom vstal z mŕtvych. Čiže ty neveríš nejakým morálnym zásadám? A poviete, tie sú super, ale to, čo je pre mňa najdôležitejšie, je, že Boh sa stal človekom kvôli mne, potom som ho zabil a potom vstal z mŕtvych. Toto nie je slovenské mainstream kresťanstvo, mám pocit. Sa spýtajte ľudí, ktorí sú okolo, a si kresťan? Áno. Veríš tomuto a povedzte mu to a on povie, že a, o čom rozprávaš? A môžete mu povedať to, čo Pavel, že jednoducho bol tu chlap, ktorého sme zabili a ktorého Boh potom skriesil z mŕtvych. Znovu. A zrazu budete radikálni, budete iní, nebudete rozprávať o tom, že Ježiš hovoril o tom, že sa máme ľúbiť. Áno, ale to, čo je kľúčom, je, že Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych. Že už nie je mŕtvy, že jeho hrob je prázdny. A to, čo nám to prinesie, je to veľmi veľa, ale niekoľko vecí. Tá prvá, by som povedal, že je otázka nášho života. Že Ježiš Kristus je ten, ktorý porazil smrť. Biblia hovorí o tom, že smrť je posledný nepriateľ. A ja verím tomu, že je to tak. Nikto z nás nechce zomrieť. Dúfam, že v tomto sme si zajedno. Ja nie, hej, väčšina z vás tiež. Preto robíme všetko preto, aby sme žili čo najdlhšie a čo najkvalitnejšie. Niektorým to nevychádza tak, ako by chceli, ale väčšinou sa snažíme. Pretože vieme, že nie sme nadizajnovaní na smrť. Že smrť je čosi, čo by nemalo byť v našom živote. Smrť je čosi, do čoho sme sa dostali vďaka nášmu zlyhaniu. A Ježiš svojim skriesením porazil smrť. Viete, my sa môžeme snažiť oddialiť moment smrti. Budete piť zdravú vodu, budete jesť zdravé veci, nie tak ako ja, a budete ľudia, ktorí sa budú o seba starať. A môžete oddialiť veci, ak vás samozrejme v 99 nezrazí kamión. A budete sa snažiť to odtlačiť, ale v skutočnosti jedného dňa ten moment príde. A vy zomriete. Niektorí z vás môžu teologicky teraz hovoriť, že no, ale vieme v Biblii o dvoch ľuďoch, ktorí nezomreli a tak. Ako to je dosť malé percento. Hej? Mám pocit, hej. Že ako na Slovensku máme 100% úmrtnosť. Hej? Máme tu ľudí z Čiech, aj tam máte 100% úmrtnosť. Tí dvaja žili v Iráne, tak to je ako, môžete sa tam presťahovať a vaše šance na úmrtnosť sú možno teraz ešte väčšie. Hej? Ale jednoducho jedného dňa to príde. To príde a darmo, že ste mali britu a čistili ste si vodičku a všetko bolo super a jedli ste biopotraviny a biočokoládku a všetko. Príde to. A vy budete mŕtvi. Úplne. Definitívne. Ale to, čo nás vďaka Kristovi čaká, je vzkriesenie. Vzkriesenie, ktoré pripravil pre nás vďaka jeho vlastnému vzkrieseniu. Viete, Boh má záujem o vás, o váš život, o vás celých. Nemá záujem len o vašu dušičku, čo vyletí von. O vás celých a o tom je vzkriesenie. Kristus bol vzkriesený a my môžeme mať život. Môžeme mať život a smrť bola porazená. A tá druhá vec je, že Kristus bol vzkriesený a tým potvrdil všetko to, čo hovoril. Pretože teraz vieme, že to, čo hovoril o svojom vzkriesení, je pravda, tak aj všetky ostatné veci sú pravdou.
40 dní po svojom vzkriesení strávil s ľuďmi, ktorých miloval. Toto je čosi fantastické, kedy on prišiel a vysvetľoval im, ako to malo byť. Čo sa malo diať. A oni zrazu povedali, wow, že tak teraz tomu už rozumiem. Predtým som tomu nerozumel, ale teraz to už viem. On prišiel a vysvetľoval im, ako to malo byť. Čo sa malo diať. A oni zrazu povedali, wow, že tak teraz tomu už rozumiem. Predtým som tomu nerozumel, ale teraz to už viem. Že celá Biblia, všetko to, čo je tam napísané, smerovalo k tomuto jednému bodu. Že Kristus zomrie a vstane z mŕtvych. Všetky jeho slova sú pravdivé. Nemusíte o ničom pochybovať. Čím to dokázal? Svojim vzkriesením. Nie tým, že nasytil 5000 ľudí. My niekedy máme takú radosť v tom, že šprtáme sa v tom, ako Ježiš trpel na kríži a teraz rozmýšľame a analyzujeme, že ako to hrozne bolelo a zabúdame na to, že dotiahol veci do konca svojim zmrtvých staním. Že to je ten definitívny dôkaz. Áno, som Boží syn. Som ten, ktorému môžete dôverovať. Som živý, nie som len ideológia. Moji drahí, neveríme v ideológiu. Ak veríte v ideológiu, ústredný výbor strany je dobré miesto. Ale nie cirkev. V cirkvi veríme v Ježiša Krista, ktorý zomrel a vstal z mŕtvych. A prichádzame podľa mňa k veľmi dôležitému bodu a ten je, že ak Kristus skutočne vstal z mŕtvych, mali by sme na to nejako reagovať. A viete, tá otázka vo väčšine z vás je, že a ako? Takisto ako bola vo mne. Sedel som nad tým, modlil som sa a rozmýšľal som a hovoril som si, Pane, akým spôsobom by som mal reagovať na to, na zvesť o tvojom vzkriesení? Akým spôsobom, čo by som mal urobiť? A možno len tri veci, ktoré by som bol rád, aby tu zazneli. Tá prvá je, ak veríme tomu, že Kristus vstal z mŕtvych, začneme ho považovať za pravdivého. Že všetky veci, ktoré povedal, sú pravdivé. A prestaňme ho spochybňovať. Tá druhá je, že uvedome si, že má skutočne moc. Že je to Boh, ktorý dokáže viac, ako si vieme predstaviť. Bol skutočne mŕtvy a skutočne ožil. A tá tretia, posledná, verím tomu, že najdôležitejšia, dajte si otázku, ako je to s mojou večnosťou v Kristovi? Ako je to so mnou? Kde bude moja večnosť? Viete, lebo Boh hovorí o tom, že tá možnosť na strávenie večnosti môže byť s Kristom alebo bez neho. A my niekedy sa rádi skrývame za veľmi komplikované odpovede o tom, ohľadom tejto otázky. Ale znovu a znovu tie Ježišove slova platia, že večnosť môžete stráviť buď s ním, alebo bez neho. A tá otázka, ktorú bol by som rád, aby ste mali zodpovedanú, je, ako je to s mojou večnosťou. Pretože toto je to, na čom záleží. Ako keď sa dneska cítiš dobre a tvoja večnosť je na nič, nie je dobrý nápad. Toto nie je dobrý nápad. To, na čom záleží, je to, čo bude potom. Nie to, čo je teraz. My sa necháme veľmi, veľmi ľahko oklamať tým, že si povieme, to, čo je dôležité, je, ako sa teraz vnútorne cítim. Či sa cítim dobre, alebo nie. Či mi to niečo dáva, alebo nie. Či som naplnený, alebo nie. Či mám dobré vzťahy, alebo nie. Mám pocit, že mnohí ľudia, keď sa
zastavia v momente, kedy ich život skončí a začne sa ich večnosť, tak budú veľmi prekvapení. To, na čom záleží, je tvoja večnosť. Nezávisle od toho, ako sa cítiš, ako to vidíš, ako to vnímaš, koľko kníh si prečítal, či máš za sebou 5, alebo 10, alebo 20 rokov života v cirkvi. Sú ľudia, ktorí majú vysedený jaroček v lavici a ich večnosť, neviem. To, čo je dôležité, je, ako si na tom so svojím večným životom. A ja toto nechám otvorené. Nie som človek, ktorý by vedel hovoriť veľmi veľa o týchto veciach, pretože často sa cítim nedostatočný, ale radšej by som povedal jednu vec. To, čo pre vás Kristus pripravil, je to najlepšie, čo môžete dostať. Neexistuje nič lepšie. Prosím vás, veľmi vás prosím, uvažujte nad tým, modlite sa a pýtajte sa samých seba, ako je to so mnou a s tebou. Verím ti, alebo nie. Drahý Bože, ja ti ďakujem za to, že si vzkriesil Pána Ježiša. Že je živý, že je skutočný, že je ten, ktorý zvíťazil nad smrťou a že vďaka nemu nás čaká vzkriesenie. Že to nie je vďaka našim schopnostiam, ani vďaka nášmu náboženstvu, ani vďaka ničomu takémuto, ale je to vďaka tebe, Ježiš. Pretože ty si za nás zomrel a ty si vstal z mŕtvych. Ty si ten, ktorý nás neskutočne miluješ a chceš pre nás to najlepšie. A ja ti za to ďakujem. Amen.